Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Zviera a opäť ma čaká súboj o prvé miesto s krvavou Meirou. Kaplumbar. Polipnačka. Bir köpek süt içer. Nejaký pes. Dáme veľké B, keď som to začal ako vetu písať. Nejaký pes pije mlieko. Tak som si to zapamätal. Kuş. Tak. Korytnačka je to jablko. Kaplumbá. Je, to bude až na konci, jablko v akuzatíve, spojovacia hláska, koncovka a je. Mačka je to vtáka. Kedy? Vták je kuš, pridáme koncovku a je. Kedy kušier? Ovca a jahňa. Ovca je kojun, ve kuzu. Mačka je tu žabu. Kedy? Žaba je kurbá. Pridávame spojku j a koncovku. A je jer. Žaba je jablko. Kurba. Elmai. Jer. Perfektne.